Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám príjemné popoludnie, keďže mojou témou bol kov a kov sú pľúca a hrubé črevo. A keďže hlavný príznak je, že všetci to poznáte, že dieťa kašle, sopli a svrbí ho koža, takže som si dovolila zmeniť trošku tak poeticky ten názov prednášky, že ako rozozvučať ten kov. To znamená, myslela som to tým, že tak, ako krásne človek vie spievať a teší sa zo života, tak aj tie pľúca potom budú fungovať na 100% a budú fungovať 7 dní v týždni a 24 hodín a ja nebudem cítiť ťažobu na pľúcach a nebudem kašľať, nebudem sopliť, nebudem kýchať. Porozprávam vám príbeh jednej tínedžerky, ktorá prišla na ambulanciu s tým, že ju boli hrdlo. Somatický nález bol taký plus minus. No ale keďže ja mám teraz takú blbú stále otázku, že čo doma sa deje. No najprv nič, ale potom sme zistili, že v podstate podľa toho potlačovaný hnev, lebo ju niekto strašne rozúril, bala sa o to, že príde o to zázemie, čo má, následne pociťovala neskonalý smútok a začala premýšľať, že či ona niekomu neublížila, či to proces v tej rodine, či to nebolo to, že je tam ona. No a zároveň ľutovala toto všetko, čo urobila, lebo rodič sa nahneval a ona to zobrala voči sebe. Takže tam vyskočila bezmocnosť, veľa stresu. A keď ona tak začala rozprávať, začala hyperventilovať, nevedela sa nadýchnuť, tak sme spolu dýchali. Dýchali sme do brucha, dýchali sme do hrudníka, prichytila som brucho, nič. Prichytila som hrudník, nič. A teraz ten výraz v tých očiach, strach zo smrti, však ja umriem, lebo sa neviem nadýchnuť. Zrazu ten organizmus pochopil, že ona sa nenadýchne, začali jej tie slzy. Plne vyplakala ten hnev, ten strach z tých očí. Potom sa nadýchla, poďakovala sa, že sa jej dobre dýcha a v zápäti na to ukázala nohu. Že mala krč v nohe, tá povestná tetania. A keď som si pozrela, že ktorý prst sa všelijak možne zakrútil, zistila som, že to je ten druhý prst na nohe, na jednej, na druhej a tam v podstate ide meridian pečene. Čiže ten potlačovaný hnev, keď ho nevedela predýchať, vedela ho vyplakať. No a potom zrazu, jak už zistila, že je dobre, začala sa smiať na všetko možné. Čiže v podstate tie negatívne emócie dosiahli to, že sa narušil nejak to zdravie, ten komfort toho človečika a objavila sa choroba. A prečo sa toto všetko deje? Prečo trpia naše deti a my trpíme s ním? Pretože zabudáme na tú komunikáciu. Radšej dostane dieťa mobil, aby bolo ticho. Radšej sa snažíme to urobiť, že nech má, čo chce, ale nech ma neotravuje. Ale zoberme si, že toto je najsilnejšie puto. A keď sa mama s dieťaťom nerozpráva, tak to je najväčší trest. A keď mama cíti, čo sa v tom dieťati deje, pretože keď už veľa vecí čítate, tak zistíte, že keď je žena tehotná a bola kedysi predtým ako dievča choré, mala nejakú nevyliečiteľnú chorobu, treba z artritídu alebo kronovú chorobu, ono sa jej počas tehotenstva uľavilo. A hlavný princíp funguje v tom, že nie je to len to, že mi mama dala ten palác, tú maternicu, aby mohla ma donosiť, ale ja jej urobím ako dieťa, jej dieťa pomoc, lebo ona potrebuje kmeňové bunky. Čiže tak, ako komunikuje cez ten pupočník matka s dieťaťom, že dáva výživu, a tak aj dieťa komunikuje s matkou, kde je problém, posiela svoje kmeňové bunky, aby sa vytvorila záplata na tom orgáne, ktorý je chorý. Takto známa hovorila, že mala najlepšie výsledky pri kronovej chorobe počas tehotenstva. A základný princíp je v tom, že tu je tzv. Embryonálny mikrochimerizmus. To znamená, že tie bunky toho dieťaťa idú tam, kde treba a pomôžu tej matke. Jak sa narodí dieťa, nekončí to tým, pretože tie bunky v tele matky pretrvávajú 30 až 40 rokov. Čiže veľakrát sa stane, niečo robím, a spomeniem si, že to moje dieťa, to je jedno, či má 3, 5, 50 rokov, že má nejaký problém. Zavolám a dobre, že voláš a už to ide. Hej? Čiže v podstate, aby ste vedeli, že prečo to tak je. Pretože aj keď ste prestreli pupočnú šnúru, to najsilnejšie puto funguje aj ďalej. Takže
ak by sme sa vyhli tým negatívnym emóciám, tak myslíme na to, že najviac nefunguje rodina. Potom niečo sa udeje v škôlke, jak príde puberta, tak sú tie škaredé hnusné akné u tých puberťákov. A jak idú písomky, skúšky, prvé lásky, takže sa človek trápi, cíti hnev, cíti strach, ale k tomu patrí aj operácia alebo odber. Toto je ten fyzický strach u lekára. Teraz sa začneme zaoberať tým kovom. Kov, už ste tu všetci počuli, že to je pľúca a hrubé črevo. Tak sa opýtam, keď pozriete do pentagramu energii, ktorý prvok tam je? Ale s výrobkou. Tak sa pozrieme, či správne ste odpovedali. Správne. Ale je tu ešte otáznik. Kedy ten vironál dám? Automaticky, keď pozriem do pentagramu, je to kov, kašlem, mám zápchu, dám si vironál. Ten otáznik je tam na zamyslenie, že nie vždy začínam tým vironálom, aj keď mám príznaky zo strany kovu. Lebo ak som bola relatívne zdravá a začala som pokašľavať, budíš. Ale keď už mám za sebou históriu, mám alergiu, mám astmu, mám exém, mám akékoľvek iné chronické ochorenie, tak dávaj pozor, lebo ten vironál môže vás dostať do reverzných účinkov a vtedy poviete, že nepomáha. Takže rozmýšľajte, že kedy áno a kedy nie.